Blíži sa ten deň, kedy princovi Jonášovi nevestu nájsť chcem. Volal si ma, otec. Synu, úctivejšie. Volali ste ma, vaše veličenstvo. Synček, je pravý čas vybrať ti nevestu. Ale otec, ja žiadnu princesnú nechcem. Jedna má krivé nohy, druhá veľký nos. Tak si niekoho zober ty, mám toho dosť. Toto ti len tak neprejde. Šári mári, jasná noc, už je toho ozaj moc. Šári mári, temný deň, tvoju podobu zmeniť chcem. O, to nie! Čo to je? Je zo mňa krpaň, chrpatý. Čo si mi to spravil? Ako sa opovažuješ? Okamžite ma odčaruj. Odčarovať sa môžeš len ty sám. Ľuďom začni pomáhať. Spoznaj ľudské duše a ich úmysly hlbšie. Vrku, vrku, nosí prívesok na krku, krku. Vtáčiky, ako krásne spievajú. Hľadať mi lásku pomáhajú.